Mám si ešte tento božský nápoj. Dúfam, že sa mi tu nebude grgať. Ahojte kamoši a kamošky, ja vás vítam u druhej časti Q&A. Vy ste mi pokladali otázky na Instagrame a ja na ne odpovedám do tohto videa. Stali sa mi v živote momentálne nejaké veci a budú sa diať rôzne záležitosti, preto som sa rozhodla spraviť takýto update. Prvá otázka. Koľký si dostala prvú pusu? Akože rátame takú, že... Alebo rátame takú normálnu, takú, že aj... Neznášam to slovo, jazyčkovú. Bože, to je hrozné. Ako inak to môžem volať? Napíšte mi do komentára, ako to voláte. Ale teda, prvú takú poriadnu pusu som dostala v 13 rokoch na dovolenke, kedy sme boli s rodičmi na Malorke. Bolo to od jedného Francúza, teda on bol Rus, ale žil vo Francúzsku. Pamätám sa, že som prišla za mojim otcom a teda povedala som mu, že som si našla na dovolenke frajera a teda pýtal som, aké je národnosti, ako sa volá. Ja hovorím, že on je 100% Francúz a volá sa Sergej Kravčenko Dimitrievič. Tento chlapec bol moja prvá pusa a pamätám si, že som bola celá oslintaná, ale bola som šťastná, že teda už to mám za sebou. Plánuješ ešte ďalšie tetovanie? Ak áno, aké? Je napríklad nejaká časť tela, kam by si tetovanie nedala? Tým, že ja mám na tele okolo 50 tetovaní, tak už tie tetovania až tak neriešim. Najbližšie sa chystám na tetovanie koncom októbra a to ideme spolu s maminou, pretože ona si na svoje narodeniny vyžiadala odo mňa darček, že chce proste ďalšie tetovanie. No a tentokrát si dávame nejaké spoločné, stále ešte nevieme úplný návrh ani miesto. Mne sa páči, keď majú ľudia spoločné na tomto mieste a ja tu mám ešte aj voľné miesto, takže povedala som trikrát za sebou miesto. Alebo si to šupnem niekde na nohu. Plus teda, že či mám niekde na tele miesto, kde by som tetovanie nechcela, asi tvár a krk, neviem. Páči sa mi to na ostatných, dokonca aj na dievčatách, ale neviem si samo seba predstaviť s tým. Aký máš názor na to, že sa Marcela a Tomáš rozišli? Ja som tak strašne čakala túto otázku. Mňa to osobne prekvapilo, ja nebudem ako Mirka, ktorá na svoj Instagram zverejnila, že no, ja som čakala, že budú spolu aspoň do novembra. Ja som si myslela teda, že budú spolu normálne, už teda keď sa dali do toho vzťahu, tak samozrejme, že ľudia čakajú, že budú ten vzťah vyvíjať a tvoriť dlhšie, ale tak stali sa tam nejaké záležitosti. Ja do ich vzťahu nevidím, ja ani neviem, že kvôli čomu sa vlastne rozišli. Viem, že Petrana bola v nejakých pár podcastoch, kde potom vlastne aj ona na Instagrame dávala nejaké veci, že si Tomáš písal s inými babami, ale Boh vie, akože neviem, či to bol dôvod ich rozchodu. Každý rozchod je ťažký, nečudujem sa. A teda ja som ich spolu stretla a vyzerali spolu zlaté a šťastní a viem, že aj teraz sme celkom v pohode vzťah, takže si myslím, že to obidva zobrali dospelo a nejak sa teda takýmto spôsobom dohodli. Máš upravenú aj bradu? Bradu nemám upravenú, mám na sebe rôzne výplne, teda respektíve nemám veľa mililitrov kyseliny hyalurónovej v tvári, mám pichnuté v perách a v lícach a potom vlastne mám ešte spravený botox na čele. Mala si niekedy PPP? Si sa pýtam. Prešla som si... Ja akože v živote dosť ťažkou bulimiou. Ja som o tom ani nikde nehovorila, no je to celkom taký, že dlhší príbeh, pretože mala som vtedy 13-14, ja som vlastne bola vždycky také čabí dieťa a všetky moje kamošky v okolí boli strašne chudúčke. Dokonca si pamätám, že ja som síce od malička športovala a môj tréner plávania povedal mojim rodičom, že na to, že Tereska taká gulička, tak celkom dobre behá. Čiže ja vlastne ako som začala dospievať a videla som všetky tie štíhle baby, ktoré mali rýchly metabolizmus a ja som taká nebola, tak som sa im chcela podobať, čiže ja som začala držať nejaké úplne hrozné diety. Takže prvú dietu som držala v 12 alebo 13, kedy ma vlastne vyťahlo aj 12 cm a tým som následne schudla, ale nebolo mi to málo, stále som si prišla tučná, čiže vlastne ono to prešlo od tých 13 do takých 18, toto celé trvalo, bol to taký nejaký nedokončený kolobeh, pretože chvíľku som to takto dietovala, potom som sa zase prešierala, no a potom vlastne viem, že sa so mnou rozišiel jeden frajer a to som mala 16 a vtedy som prestala jesť. A schudla som za nejaké 2 mesiace 12 kg. Fakt som bola takáto, ja som proste... Viem, že som plakávala v noci, že som hladná, ale bala som sa si ísť dať do chladničky nejaký chleba so šunkou, tak proste som jedla lenže šunku, sír a banán a takéto proste, že ja som mohla mať za deň, neviem, kalorický príjem, že 700 kalórií, aj to preháňam. No a vlastne práve po tomto období začalo obdobie prežierania sa. A dospelo to do takého štádia, že ja som dokázala si proste nakúpiť hoci kde sladkosti, všetko to požrať a následne to je teda vyvrátiť a tým, že som to mala takto dlhšie, veľa ľudí to nevedelo, tak ja som ani nebola potom už vychudnutá, ale proste, že
mala som takéto prejedanie a nevedela som to ukončiť. Vtedy vlastne mi aj kvôli tomu museli vytrhnúť 7 a 8. Moji najbližší to vedia, že vlastne vy, keď máte bulimiu a vám tá kyselina stále ako keby sa vracia, tak potom vám to vyžiera zuby. Čiže som prišla od vás zuby a uvedomila som si, že toto asi nie je úplne cieľ. No a dala som sa našťastie dokopy, teraz sa snažím žiť taký zdravý život, že hýbem sa, cvičím, jem zdravšie, keďže mám aj tú cukrovku, ale neobmedzujem sa nejakým spôsobom. Ten samý potí fús, mne sa na každom videu pristáham, že potí fús. Kde pracuješ, Tereska? Nepracujem, ja som nezamestnaná. Nie, tak ja mám založenú živnosť a teda mala som doteraz aj nejaké firmy, ktorým som spravovala sociálne siete, neskôr som pracovala v agentúre, v druhej agentúre, ale tým, že teda aj po tej rúži sa aj mne nejako zvýhli čísla na sociálnych sieťach plus tvorím takto obsah na YouTube a teda zarábam si hlavne teda z YouTube, z reklám, na TikToku, na Instagrame a plus teda ešte poberáme invalidný dôchodok, áno, aby sme nezabudli. Takže toto je taký hlavný príjem. Aký odtieň vlasov máš? Tak momentálne mám iba tóner na vlasoch. Toto, čo vidíte, tak to je moja prirodzená farba. 7 rokov som sa peroxidovala, čiže teraz vlastne som si išla dať nadpojiť vlasy, čiže sme ich chceli trošku dotmavšie len vytonovať, nech majú rovnakú farbu. Lenže nakoniec nejdeme nadpájať tie vlasy a nadpojíme ich až o niekoľko mesiacov. Práve kvôli jednej z tých vecí, ktorú som teraz spomínala, ktorú vám ešte nemôžem povedať a na to sa strašne teším. Aký je tvoj obľúbený spevák alebo kapela? Ja asi nemám obľúbeného speváka ani kapelu. Skôr ja počúvam rap DJov, producentov jednoducho, že kebyže si mám asi vybrať, tak skôr by som to teda zaoplnila, že môj obľúbený interpret a tým je jednoznačne Jack Harlow. Mám rada Central Cee-ho, možno čo sa týka že českých, slovenských, tak to počúvam najmä rap, že Izomandias, Gleb, kokos teraz si normálne idem, že starú školu totálne, že si zapínam proste, aj keď som sprcha, keď sa malom hoci kde, starú H1.6, starý kontrafakt, také tie 2006-2007 a tiež mám rada Pilsiho. Čiže tak, plus teda počúvam Wilkinsona a Dimensiona, to je drum and bassový DJ. A tak, kadekoho, to mi príde. Niekedy si proste pustím aj úplne že 2000-ky a frčím si na Britney Spears. A aby som nezabudla, tak milujem Outkast. A teda aj celkovo R&B. To proste, ja som sa mala narodiť asi v New Yorku v 90 rokoch, podľa mňa. Bavíš sa s dievčatami z nevesty? Tam si jej reklamnú prestávku. Bavím sa asi s 3. So 4. To je všetko. Naozaj, že neudržujem nejaký stály kontakt s babami z Rúže. Už to síce bolo pred rokom, takže podľa mňa aj medzi všetkými sa tie vzťahy tak trošku porozpadávali, ochladli, ale tak s kým si držím vzťahy, napríklad Bea, s tou sa celkom aj často stretávam, alebo si proste píšeme, potom si píšem občas s Marcelou, alebo tu keď stretnem, tak ma to veľmi poteší, rovnako som si písala ešte dávnejšie s Diankou, Priscilou sme mali nejaké spoločné správy, takže toto sú asi baby, s ktorými som v kontakte. Čo hovoríš na Petrano? No takto akože mne to už aj príde ľúto, lebo mi proste chodia správy, lebo sa ma ľudia pýtajú, že vy sa zase nebavíte a bavíte a nebavíte, ešte mám aj spoločnú kerku a ja napríklad neviem, ja som sa chcela baviť, neviem, či som urobila niečo zlé, proste ja som za to, že veci sa majú komunikovať. Písala som jej veľakrát som ju volala von, ale keď sa proste niekto s vami baviť nechce a nechce sa s vami stretnúť, a nepobývam prečo a tvári sa, že je to v pohode, tak za mňa to není v pohode. A hrozne to akože, mňa to mrzí, lebo proste ja som nikdy v živote nemala, takže ja už keď si k sebe pustím nejakú osobu, to ste mohli vidieť a tí, čo ste pozerali tú Rúžu, že ja som tam nebola si blízka úplne so všetkými dievčatami proste, lebo mám svoje kamošky, ktoré mám, že 15 rokov, 20 rokov, od malinka úplne a nikdy sme sa nepohádali kvôli niečomu, vždy sme proste boli, odkedy sme sa stretli, sme kamarátky, čiže ako keby zle znášam, keď mám nejakú kamarátku a nejakým spôsobom ona v tom mojom živote byť nechce, alebo sa niečo stane a tak, takže I don't know, neviem, čo sa stalo. Prečo práve spolupráca s Rúžový slon? Ja som na svojom Instagrame vyhodila spoluprácu so sex shopom Rúžový slon a teda zobrala som to kvôli tomu, že sa mi to páčilo. Proste, neviem, ja neberem vôbec všetky reklamy, ktoré mi chodia, aby ste si teraz nemysleli, že ja tu teraz neviem, bombím tu spolupráce jednu za druhou. Kľudne, keď si pozriete môj Instagram, tak nemám tam toho až tak veľa, keď tak niečo cez storky, alebo aj na TikToku ešte dám. Ale tento sex shop, ja neviem, mne sa to lepšie promuje ako nejaké krémy.
nie som nejaká, že make-up artistka, alebo nešpecializujem sa na nejakú kozmetiku alebo niečo takéto, čiže akože mám nejakú kozmetiku, ktorú používam, napríklad s Garnier som mala spoluprácu, s ním som spokojná, ale napríklad sex shop, ja neviem, ja som dosť uletená v týchto veciach a vôbec mi nevadí o tom verejne rozprávať a mrzí ma, že stále sa to proste u niektorých ľudí ako keby tabuizuje tá téma a keď nie ste spokojní napríklad so svojím intimným životom, čo som sa stretla proste s x dievčatami aj s nejakými kamarátkami, ktoré mi hovorili, že majú toho partnera, ale neklape im to, ale že oni si proste myslia, že ten sex tak má byť, že to je normálne, ale on vie byť veľmi pekný a keď nie je, tak si ho viete skrajšiť alebo opekniť a práve na to fungujú aj tieto sex shopy. Teraz napríklad môžete si tam kúpiť kľudne aj kondomy len, alebo ja neviem, lubrikačné gely a takéto veci. Hej, teraz nehovorím, že ja som si tam naobjednávala 80-metrové dilda, alebo čo. Len prišlo mi to také, že nevadí mi hovoriť o tej téme, tak som to zobrala. Nakoniec z toho vznikli dosť vtipné videá a som hrozne rada, lebo bavilo ma to a baví ma natáčať kreatívne veci, čiže čím kreatívnejšie to je, tým lepšie pre mňa. Ako ide život? Nejde. Aké to bolo, keď si zistila, že máš cukrovku a čo ti pomohlo všetko dodržiavať? Tak ja som vlastne cukrovku od diabetes typu 1 chytila, keď som mala 18. Chytila to jak nejakú pohlavnú chorobu, ty kokos. A bolo to pre mňa ťažké, lebo vlastne ja si pamätám, že to som mala nejako tesne pred stužkovou. No a ja som jeden mesiac proste strašne veľa schudla a stávalo sa mi to, že v noci sa mi dalo hrozne veľa cíkať, potom som bola smedná a toto sa mi stále točilo a raz som potom bola na jednom fotení, po ktorom som skoro odpadla a myslela som si, že to je hyperventilačná tetánia. Takže som s tým išla ku doktorke, teda, že mala som tento hyperventilačný záchvat, lebo to sa mi už predtým stalo. Ona mi ma vypísala všetko a už som odchádzala a na odchode mi hovorí, že slečna Kosecová, počkajte, že ešte vám zmeriam cukor. No a pichla mi do prstíku a zistili sme, že ráno na lačno som mala nejakých 26, čo máte mať proste ako zdravý človek, že 4 alebo 5. Čiže to bol zrazu stres, panika. Ja ešte vtedy som sa pokúšala nejaké líčenie, čiže ja som mala mať, vtedy som ma ešte zaujímala kozmetika. Mala som líčiť baby na stúžkovú a musela som to všetko porušiť, kamošky. A vlastne hneď ma hospitalizovali a teda 5 dní som bola na iske a potom 5 dní som bola normálne ešte na detskom dokonca. Poplakali sme si, no, ale potom vlastne, keď sa s tým človek naučí žiť, tak zistí, že nie je to také hrozné, dá sa to. Samozrejme, vplýva to na hrozne veľa vecí. Čo už mám robiť? No zatiaľ akože na to sa nenašiel liek, na túto jednotku. Možno sa už aj našiel, len o ňom nevieme, čiže robím všetko preto, aby som bola zdravá a čo viem, aby mi neodrezali pravú nohu. Chystáš sa ešte do nejakej reality show? No keďže Love Island už nestíham, tak momentálne sa do žiadnej reality show nechystám. Fakt, že reality show, ktorú by som si vyskúšala, je teda Survivor, len tým, že mám práve túto cukrovku, tak nemohla by som tam ísť, pretože by som tam neprežila, keďže tam žijú na rýži a na kokose. Plus teda Love Island, to je moja srdcovka, akože fakt, že raz v živote, náhodou, keby sa zadarilo, mala by som možnosť ešte ísť do nejakej reality show a chceli by ma, tak by som určite išla do Love Islandu, lebo ja som vlastne tú anglickú verziu pozerala ešte dávno predtým, než to bolo tuto na Slovensku a hrozne ma to bavilo a vlastne však aj ja som sa predržil hlasovať do toho Love Islandu, ako som už x-krát hovorila, takže to len tiež, no viem, že oni tie potetované baby moc v telke nechcú a že hlavne do konceptu ako je Love Island sa im to nehodí, pretože som až moc výrazná a presne ako mi povedali, že báli sa, že by som sa nemusela páčiť chalanom. Čím si chcela byť, keď si bola malá? Ja som chcela byť upratovačka ako moja teta. Totižto mojho ocina sestra, tak ona chodila strašne často do Rakúska, ona tam pracovala a ako je teraz napríklad chodia chalani na stavby, tak tam tým pádom, že je to Rakúsko a Nemecko, tak tam si oveľa viac zarobíte, čiže ona tam chodila upratovať a ja keď som bola malá, tak som proste chcela byť ako Katka, ako moja teta a stále som všade behala, že upratovacká, takže upratovačka, potom som chcela byť smetiar. Ale potom ma to nejako prešlo. Ale viem, že toto som proste, že ja som po dome behala a upratovala som všetko. To ma bavilo. Že som nezniesla, aby som mala ja niekde špinu. Teraz by som práve, že mohla viacej upratovať. Chceš si nechať krátke vlasy, alebo si ich dáš znova nadpojiť? Tak to ti poviem. Momentálne mám teda takúto dĺžku svojich vlasov. Chcela by som si dať nadpojiť len kvôli tej veci, ktorú som spomínala, si ich ešte zatiaľ dať nadpojiť nemôžem, ale ako mám dlhšie tieto krátke, tak normálne už si na ne zvykám. Ale už by som sa asi že neostrihala teraz ako momentálne na ten bob, aj keď mi veľa ľudí hovorí, že mi to hrozne pristalo, za čo som moc vďačná. Len tým, že som strašne dlho nemala už dlhé svoje vlasy, tak sa ich snažím nechať narásť, dorásť. Ale ja som schopná proste, že za 2 roky budem ich mať takéto dlhé, úplne ma drbne a znovu sa seknem na krátko. Toto je milé, emuš.
Zopakovala by si ešte show Rúža pre nevestu, inak obdivujem ťa a pokračuj v tom, čo ťa baví. Pozdravujem a ďakujem. Budem sa snažiť. Nezopakovala by som si už práve Rúžu pre nevestu. Podľa mňa jedenkrát a dosť stačilo mi. Neviem, či by som mala opäť chuť byť v tom ženskom kolektíve, zase zažívať tie hádky, zase si proste prejsť tým mojimi výkyvami cukru, ktoré som tam mala a zaľúbiť sa do nejakého chlapa, ktorý vás vlastne potom nechce a ide za inou babou, čiže je to dosť bolestivé a aj keď si človek povie, že je to reality, že čo tam ten čas beží úplne inak, tým, že ste tam zavretí, nemáte tam tie telefóny, tak tie city alebo tieto vzťahy sa oveľa viac prehlbujú, čiže už by som asi do ďalšej nešla, ale kebyže si ju mám zopakovať s tým, že som tam ešte nebola, tak určite som rada za túto skúsenosť. Ako sa ti býva v garzonke? No keďže môžete vidieť, že som stála na tom istom setupe a ešte som sa nepresťahovala, tak výborne. Už by som strašne chcela ísť do väčšieho, len tie ceny bytov, čo sú tu v Bratislave, sú neskutočné aj za prenajom. A tým, že už bývam teda sama a nechcem bývať s niekým iným, nemám ani s kým iným bývať, tak už si nechcem brať tento komfort, čo som na to zvykla. Preto časom, keď aj budem mať, hádam, viac peniažkov alebo budem proste zarábať, takže si budem môcť dovoliť väčší byt, tak určite sa chcem presťahovať. A najlepšie by som si kúpila vlastný, lenže ja som nikdy ako keby nedostala, že ako niektoré deti od rodičov dostanú, že tu máš 30 000 alebo aj 5 000 alebo koľko tisíc a choď si, zober si hypotéku a kúp si byt, to u nás nehrozilo. Ale tak, no čo, doba je drahá. A chcem si zdať urobiť prstia, takže až potom na to začnem šetriť. Máš vysokú školu, ak neplánuješ? Ak máš, tak akú? Tak ja som, prosím vás pekne, BC Tereza Kosecová, ale nemám to ani na občianskom, nemám to nikde, pretože som si ešte nebola ani vyzdvihnúť za tie 3 roky, či koľko to je diplom. Študovala som na Komenského žurnalistiku, tuto v Bratislave, a chcela som ešte pokračovať na marketing, lenže potom som začala v tomto odvetví sama pracovať a získala som nejaké skúsenosti a zistila som, že mi to vlastne nie je treba a že ako keby to, čo viem, mi postačí a začala som sa vzdelávať a proste v ďalších tých prácach, ktoré som mala, tak som získala prax. Takže už si myslím, že mi to nie je treba, samozrejme, vždy je super sa vzdelávať, len už pre mňa bude proste štúdium, panika, stres, hrôza. A ja napríklad moje roky, ktoré som strávila, či už na strednej alebo na výške, tak to sa nedá porovnať s tým, čo žijem teraz. Nie som študijný typ, nikdy som nebola, viem, že niektorých to baví, ale ja proste potrebujem zarábať cash. Pôjdeš voliť? Áno, pôjdem a choďte aj vy, prosím. A choďte voliť správne, prosím. Ako si spokojná s perami? Som veľmi spokojná. Ja mám normálne gummy smile, čo je, že vlastne si takto usmejete a tuto vám trčí polka ďasna. Tak my sme vlastne dorábali postupne s pani doktorkou, kde chodím do Crystal Aesthetic Clinic hornú peru, trošku sme nakoniec dopichli aj do dolnej a to sme išli tak, že sme najprv pichli 0,5 ml a neskôr 0,4 ml a urobilo to taký pekný prirodzený efekt, ktorý nevyzerá kačkovský, takže som veľmi spokojná. Keď si dala piercing do nosa, bolelo to? Tak samozrejme, že ten prepich bolel, všetko, keď vám pichajú hoci čo, hoci kde, tak to štípe bolí. Ale inak akože tento septum, musím povedať, že sa mi hrozne rýchlo uhojil, že za 2 týždne som už to mala v pohode, len tie 2 týždne som trošku nemohla smrkať a štípalo ma to a stále som si s tým musela takto hýbať. Ale iný piercing, čo som mala predtým v pere túto medúzu, to je taká ako keby gulička, čo ide cez hornú peru. Tak to som horšiu bolesť nezažila, to tak strašne bolelo, že to si neviete predstaviť, čiže ani sa mi to dobre neuhojilo, stále sa mi to zapalovalo, čiže o rok na to som si to potom vyťahla, takže to bola, že bolesť 110 nedoporučujem. No a pozerám ako tak, že posledná otázka, prečo si dala tie JBL do súťaže a nenechala si to? Tak zakončíme to tým, že dala som ich pretože som vás chcela potešiť. Ja mám doma JBL reprák svoj, mám doma AirPody, sluchatka, takže ja to akože nepotrebujem a rozmýšľala som, že mohla by som pre vás, teda pred mojich sledovateľov, ktorí ma sledujú na Instagrame, spraviť nejakú súťaž, ktorá by potešila či už chalanov alebo baby a JBL produkty, elektronika sú podľa mňa že veľmi kvalitné, takže som sa rozhodla práve pre to. A dúfam, že teda niekoho poteším, tento to vyhrá. Súťaž ešte trvá, myslím, že do 29. septembra. Neviem koľkatého toto video vyjde, čiže náhodou, ak to vyjde predtým, tak kľudne sa ešte zapojiť. No a mám ešte aj iné súťaže povymýšľané, čo mám aj skrz nejakú spoluprácu. A napríklad, neviem, ja som sa nikdy ako človek nezapájala do súťaží na iných profiloch a všetky kamošky, čo sa zapájali, tak vždy niečo vyhrali, takže asi by som to mala aj ja zmeniť. Ďakujem, že ste to dopozerali a teda vidíme sa pri ďalšom videu a ak sa vám páčilo, tak ma podporte lajkom, odberom, shareom a posielam velikánsku napustenú kyselinovú pusu. Mua!